Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. Začínajú sa verejné tajomstvá, rozhlasový seriál o použiteľnej minulosti. Budeme putovať v čase a v priestore so skupinou Modus, s jej pesničkami a verejnými tajomstvami. Zaujímalo nás, čo si aktuálne ľudia na centrálnom trhovisku myslia o Mekim Žbirkovi. Ktorú jeho pesničku máš rád? Momentík, ktorá sa mi tak najviac ľúbi. Nebieli kvet, momentík. Počkaj, porozmýšľam, ktorá je taká najlepšia jeho. Ktorá to je, počkaj. To má krásnu melódiu. Jaký je spevák Meky Žbirka? Je výborný, ale volak je bledý. Potreboval by tú záhoráckú Viagru. A to je Cerel. Jaký je spevák Meky Žbirka? Brit, Angličan, ale dobrý. Uznávam ho. Vynikající. Meky je Meky, ten je jenom jeden, rozumíš? Od neho byl lepší už akorát McCartney. Dobre, stačilo. Štúdiu je spevák Peter Lipa. Peter, pozval som ťa do verejných tajomstiev o Moduse a Mekim Žbirkovi, lebo ja si veľa pamätám a ty veľa vieš. Kým začneme ohovárať, skús ohodnotiť Modus ako fenomén. Modus, no tak Modus je jedna z vlajkových lodí slovenskej populárnej hudby. Lenže ja mám Modus zafixovaný v mojej mysli a v mojej pamäti úplne inač. Ja si pamätám Modus, keď ešte bol Modus niečo celkom iné. Celkom ináč vyzeral. Toto, tento tzv. Známy, alebo nový Modus, to je Janko Lehocký a Marika Meky, hej? Ale ja som žil ešte dávnejšie a hral som dávnejšie, takže som ich poznal celkom z inej strany a z iných čias. Medzi tebou a Mekym je zvláštny vzťah. Vy ste žánrovo od seba veľmi ďaleko, ale vraj jedného dňa Meky nastúpil na tvoje miesto. Ja som niekedy v 69. išiel hrať do tzv. Stolových zariadení, to je tak kulantne povedané, čo sa vtedy dialo, jak sme chodili do tých barov a dancingov, do orchestra, ktorý viedol nestor slovenskej populárnej hudby Gustav von Offermann. Ja som tam strávil 2 roky a po 2 rokoch som povedal, že Ofi, ďakujem, ja už ďalej nebudem, mne to stačí, že ja som si zarobil u teba peniaze a skúsenosti a idem skúšať niečo iné. Ešte som mu povedal, že keby, ja chcem byť muzikant, ale keby som mal byť takýto muzikant, tak asi potom nechcem byť muzikant. No a medzičasom sa Modus rozpadol, ten prvý pôvodný, hej, lebo to bola tá istá doba, a Ofi zháňal speváka a veru, on na moje miesto nastúpil Meky. Vystriedal ťa u Ofiho. On ma vystriedal u Ofiho. Máte niečo spoločné. Obidvaja ste 10 ročia v showbiznise, kde mnohí majú veľmi krátke životy a vypadli. Čo si myslíš, prečo vy ste prežili? Prečo máte takú dlhovekosť? To je jednoznačné. Máme fatálny záujem o to, čo robíme obidvaja. Strašne nás to zaujíma. Vidíme v tom nielen spôsob, ale aj náplň a cieľ nášho života. Obidvaja sa snažíme neprestať a robiť to kvalitne
A jednoducho vieme zorganizovať svoje okolie k tomu, aby nám v tom pomohlo, lebo to je veľmi dôležité. Človek, hudba je kolektívna výpoveď, takže tam sám človek veľa nezmôže. Tak to sú asi také základné veci. A jednoducho neprestaneme. Ideme ďalej a ďalej a baví nás to. Samozrejme, je to trošku sprevádzané aj tým, že z tej druhej strany, teda oproti nám, je nejaké publikum, ktoré nám tlieska. Meky mu tlieskajú viacerí, mne ich je menej, čo tlieskajú, ale stále tlieskajú. Preto neprestávame, preto spieva Meky a preto spievam aj ja. Teraz sa ťa niečo spýtam, čo som si v rozhovore s Mekym netrúfol. Aké to je stý a tisícikrát spievať tú istú pesničku? To je zle. Ja to nerobím. Moja kapela vie program môj na spameť a ja mám program oveľa väčší ako ten, ktorý hráme na koncerte. Čiže ja každý večer, ja mám možno začiatok, prvé dve pesničky rovnaké a potom to už mením. Oni nevedia, čo budem hrať a ja rozmýšľam, čo si dáme a ja to mením každý večer. Ja to nespievam to isté. Je pravda, že človek je hrdý na to, že mám také pesničky, ktoré sú známe a po ktorých teda diváci idú a oni strašne chcú počuť nejaké maturantky a štyri kone v ráne a prosperitu. Ale ja ich s nimi šetrím strašne. Ja som rád, keď to nemusím všetky tri zahrať na každom koncerte. Tak jak Jožo nenávidí tú vodu. No, vidíš to. Aká krásna pesnička preto. Čo si myslíš, ako by Meky spieval jazz? Určite dobre. Pozri sa, to nie je otázka schopnosti, toto, čo ja robím. To je otázka záujmu. Mm-hmm. Keby chcel, keby sa mu to páčilo, to je úplne prvý predpoklad, tak by sa do toho dal, začal by sa tomu venovať a nakoniec by to vedel spievať. Ale musí to mať najprv v srdci, akože musí mať k tomu vzťah k tej hudbe. A takých spevákov je dosť veľa. Akurát sa na to nedali. Lebo sa im to až tak nepáčilo, im sa páčilo niečo iné. Rozpráva sa jedna príhoda o slovenských jazzmenoch, že keď prvýkrát boli v Škandinávii, tak sa dostali k tým tzv. Švédskym stolom. A strašne im to chutilo, bolo to zadarmo a personál už bol otravený a keď tam boli už iba Slováci, tak vyčkali, kým jeden dojedol a prišiel ten čašník a spýtal sa o finish a ten Slovák povedal nein, Slovakiš. Rád by som ti zaželal, aby si dlho nebol finish, aby ti dlho vydržal ten Slovakiš. Ja ti len chcem povedať, že poznám človeka, ktorý to v mojej prítomnosti urobil. Nebolo to tak presne, ako si to povedal, ale obsah je dokonalý, je to presne. Túto situáciu som jednoducho zažil naživo. Mokne hráš sa každé raz bábikou. Oči nádherné máš, oči nádherné máš. Už som blázon svojich návykov. Veď sa s bábikou len stále hráš. Súzi, so mnou sa tak hraj, pod tvoj návštinu kriem lásku z krásnych snov. Súzi, so mnou sa tak hraj, na tvoje ústa napíše pásec modrý slov. Pošle vietor našu lásku odnesie, no dnes pásec tých slov v srdci nádherne znie. Možno čas nám povie náhle nie, báseň zaženie, čas zaženie. Súzi, krásne oči máš, pod tvoj návštinu krie lásku z krásnych snov. Súzi, krásne oči máš, na tvoje ústa napíše báseň z modrých snov. Na minulosti je senzačné, že jej príbehy sú ako to detské kukátko s farbistými sklíčkami, ktoré vytvárajú krásne obrazce. Vo verejných tajomstvách postupne skladáme hudobný mýtus menom Modus. Tretí pán na holenie je spevák a skladateľ Miroslav Meky Žbirka. Čau Meky, jak ide turné? Dobre, dobre. Každý sa ťa pýta, jak vznikla prezývka Meky a nikomu nenapadlo sa ťa spýtať, odkiaľ je to meno Žbírka, lebo to je dobré meno, ale nie celkom rokové. To keď prvýkrát sme so skupinou Modus sme boli ako hostia programu Karla Gotta,
tak on trval na tom, že spievam pesničku Dievčatá, to sa musí uvést, to nemôžeme, jenom modus, tak mu napísali to meno a ja som v takom rohu sedel a som ho pozoroval, on čítal to meno a hovorí, poznáme, ale ty vole, on sa bude musieť nechať prejmenovať. Ja som to začínal ťažko aj v Čechách. A jak ťa vyslovujú v cudzine? Zbrko. Jeden čas si mal slubne rozbehnúť tú kariéru v Nemecku a vyšlo tam LPčko s menom Miro. Miro, čo aha. Malo byť taká asociácia so slavným maliarom, ktorý sa volal Joan Miro. To funguje áno? Aj teraz, dokonca, keď som sa predstavoval Paul McCartneymu, bol som zase s tým, ja som totiž to sa Boris dopustil také veci, že ja som mu daroval svoje CD, jak som bol zblbnutý. On mi dal Seržanta Pepra a ja na výmenu som mu dal svoje CD a on sa pozeral, tam bol napísané Mackie Žbirka. A on tak, ako to Angličania vedia, sa tak slušne spýtal, is it your name? A ja som v tej chvíli pochopil, že ja mu poviem, že Miro, lebo viem, že on sa je zaujímal výtvarné umenie. A to absolútne chytia. Angličania chytia Miro. Jasné. Absolútne. V dnešných dobách, kedy sú už zvyknutí na to, že jasné. Poznajú tie naše mena, tak Miro funguje absolútne. Miro, prvý modus mal senzačné zloženie. Baláš, Kratochvíľ, Krutek, Psota, Stankovský, Wertlen. Čo je s nimi dnes? No, Gabo Wertlen, to bol muzikant, skutočne, za ktorým je mi ľúto, len on to nebral tak vážne ako my. On hral tak popri študovaní. Ale a tak, on vyzeral ako by. On výborne, jednak bol to hudobník, ktorý hral na klávesoch, na basgitare, na gitare a spieval. Čiže to sú strašne vzácni ľudia v kapele. A mne je dodnes ľúto, že on sa nestal hudobníkom, že on to robil len tak, ako popri a potom nás aj opustil, ako, pretože tým sa hovorí all-arounder, že čo chytí na všetko hra, to je McCartney, je podobný prípad, že to je vždy pre kapelu fantastické, keď jeden taký v skupine je, ktorý na všetko hrá. Teraz jednu ťažkú otázku položím aj tebe, aj sebe. Keby si sa bol tej chvíli v tom 67. roku pozrel zhora na tú scénu. Vtedy tu bolo 30 kapiel a všetko to tak vrelo, že asi by som nebol ukázal prstom na teba a Palio Hamela, že vy to celé prežijete. Čo myslíš, prečo? Tak ja toto neviem zodpovedať, pretože ja som si tú otázku vtedy nekládol. Nie, dnes. Dnes, ja neviem, možno, že je to, nebude to niečo originálne, čo ti odpoviem, ale ja som v tej disciplíne sa stal takým maratonským bestom, že to nebolo nejaká 200-ka. A postupne, a možno, že keď to robí človek fanaticky a na každom detaile mu záleží, zrejme som mal aj šťastie, že som stretol správnych ľudí. Franta Tugendlip, ktorý mi vyliečil hlas, to sa zdá ako nepodstatné niekomu, že len technika, ale to bolo strašne dôležité. Toto je ten vyliečený? Toto je ten vyliečený, ale zostáva ten cvíker na nose. Alebo možno aj toto, čo hovoríš, že keď hovoríme o tom, tá rozoznateľnosť. V 60. a 70. rokoch to tu bola iná planeta. Nedalo sa ísť na západ. Jediní, čo cestovali, boli športovci a muzikanti. A z muzikantov iba tí, ktorí boli dosť dobrí, aby tam mohli hrať na západe. Zarábali slušné peniaze, ale za strašnú cenu. A tí, čo boli doma, ich nalepkovali, že to sú tí, čo hrajú vonku v bare. Bol som pár razy tam pozrieť a videl som, že to bol naozaj drsný život. To bola silná škola, že? Nehovorilo sa tomu gastarbeiter, hoci sme si to vtedy neuvedomovali, boli sme muzikanti. Väčšinou ten motív bol taký. My sme do toho ako modus sa dostali trochu inak. To nebola barová púť na začiatku. Pretože to boli tie, ešte keď to bolo také voľnejšie, lebo to celé, jak sa to pomaly menilo, 168 bolo strašne pomalé. A my sme sa dostali von v roku 70 z modusom. Jasné, nie. Ja myslím, tie časy, keď sme my dvaja začali spolupracovať a ty si spieval v orchestre Gustava Offermana, ktorý sa vyznačoval tým, že mohol byť váš starý otec. Ofi bol neuveriteľný. On dobre zdravil. Ahoj Ofi. A on odpovedal ahoj Ofi. My sme spolu vtedy urobili pesničku. Áno, o isté. Katovi. Jasne. Jedna slečná Okata, tá sa chcela vydať za Kata a si s tým súťažil v hitparáde. Boris, dodnes sa ma na tú pesničku pýtajú,
že ten kát, oni nevedeli, že sa volá Dojemný príbeh. Dojemný príbeh. Áno. Ale to je tak, možno tam je aj tá odpoveď na otázku, že prečo človek ako vydrží dlhšie. Tam bolo veľmi dôležité pre mňa to rozhodnutie, pretože naozaj hrať u Gustava von Offermana, sme chodili von, to už tak drsný život nebol, sme mali pomerne vysoké honoráre, a z takej kapely odísť. Bolo to ťažké rozhodnutie a na druhý deň, alebo ja neviem, po dvoch mesiacoch hrať v Rímavskej sobote koncert, doviesť sa barkasom a zažívať znovu tie veci, ktoré naozaj neboli opohodli. A tento krok ja som urobil, pretože som mal motív. A môj motív bol podieľať sa na vlastnej tvorbe. To bolo niečo, čím som bol posadnutý, jasne, že to musím urobiť. A tomu som obetoval ten luxus Offermanovej kapely. Kávička a tak ďalej v Curychu. Gustav von Offerman bol taká osobnosť, o ktorej sa hovoria legendy. Dnešní muzikanti nemajú historky o sebe. Ja keď som priniesol text pesničky Offermanovi, ten si to pozrel a povedal, mám na chrbte zimomrázky, ak to leží na muzike. Jaj, Ofi. Zimomrázky. Zimomrázky na chrbte. Som stretol Ofiho so ženou pred kinom Hviezda a som podal ruky, voskám, dobrý deň, ak sa máte. Ale Ofi je stále vo svete, no aspoň dobre zarába. Čo by zarábal? Všetko utratí, aj včera si kúpil jeden obrovský radiomagnetofón. Ja som povedal, teta, to všetci skladatelia a muzikanti majú. A Ofi povedal, ja mám dva. Jasné. Vo verejných tajomstvách nás teší organizovať stretnutia ľudí, ktorí k sebe patria, aj keď sú momentálne každý inde. Starí kamoši, tí majú smolu, aj keď sa rozídu, ďalej sú spolu. Boris Filan, Mekin Šbírka, Kamil Peteraj, Jano Baláš. Chalani, tak už tretí diel rozpletáme začiatky modusu. Druhú etapu, tretiu. Jedno je isté, že vy dvaja, Meky a Jano, ste boli celkom na začiatku. Vonku zúril socializmus, a niekde v pivnici Jano Baláš s Ľubom Stankovským zakladajú kapelu a Meky hrá po večeroch na lavičke na gitare a spieva po anglicky. Jano, ja nechcem vedieť, jak to bolo naozaj, ale povedz, jak si to ty pamätáš. Tak jak si to pamätám, tak to bude naozaj, lebo podľa mňa nie každá legenda sa musí zakladať na pravde, ale bolo to asi takto. V 67. sme s Ľubom u nás na dvore na Račanskom mýte hrali na gitarách a už tam boli kapely, ktoré už boli vlastne trošku tak renomované v bratislavskom podhubí. A my sme si povedali, že aj my chceme byť, tak sme dali, že ideme zakladať kapelu.
jedného dňa prišiel taký tam od nás dvora, taký chalanisko, taký trošku bol od nás starší. Hovorí, počúvajte chalani, má takého super oného, no, ja anglicky a spíva, a dobre spíva. Tak hovorím, však doveď. Tak dovedol Mekyho, tak som mu dali zaspievanke dve, tri pesničky, hovorím, super, ideme na to. A on ma dovedol priamo do toho do kultúrneho domu a to bol strašne jednoduchý ten test, ktorý mi dávali, lebo oni mi dávali, na, fakt, Dušan Harcek tam ešte bol, ano. Gitarista, ano. Ktorý hral Shadowsy, ale mal vzťah aj k Beatlesom a pamätám si, konkrétne ma skúšal na skladbe Do You Want to Know a Secret? A mojou úlohou bolo tam spieva to do-a-do, pretože tam majú listen, do-a-do, do you want to know a secret? A ja som iba to do-a-do mal robiť, ja som na ňo pozeral, že čo to má byť, že toto predsa v kuchyni mám natrénované už dávno. Tak som tam urobil to do-a-do a dostal som sa do kapely, tak to bolo. Je rok 1967, formujú sa prúdy, chystá sa druhý beat festival v Prahe. Ja hrám v Prievidzi basketbal. Marika Kombitová má 11 rokov a je niekde v Turanoch nad Ondavou. Rišo Müller ide do prvej ľudovej. O 10 rokov ho stretnem pred výkladom opusu. Stojí s kamarátom a hovorí, vidíš orchester Glena Millera, to je naša rodina. Kde si ty, Kamil, v 67? Na VŠMU, v nejakom 3. 4. ročníku, dramaturgia. Veľmi dobré. Všetko fungovalo, fungovala Štúrová, fungoval Krím, kde sme sa chodili často pekne opiť. A bola to úžasná doba, lebo keď ste tu hovorili o tých kultúrnych domoch, tak kapely mali kde cvičiť, futbalisti mali kde hrať a opilce mali kde piť. To všetko dneska zmizlo. Dobre, a teraz majú športovci kde piť. Teraz môžeme len piť. Big Beat, to bolo také zjavenie, jak keď teraz prišli počítače a mobily, to bol zázrak. U mňa to bolo postupné, že ja som nezačínal ani u The Beatles, ja som začínal Out of Fire und Wix. To je jasné. No, samozrejme. Eva Maria Kaiser. A tam tancoval môj brat. Ale tým, keď má človek starších bratov, tak to je trochu inak. Ja si pamätám, že tá generácia tých chlapcov predtým nosili také kotlety, česali sa dozadu a boli strašne výrazní, nosili úzke gate a tak ďalej. A pamätám si, že počúvali toto rakúske rádio a tam Elvis a tieto veci. Čiže ja som sa dostal k tejto hudbe ešte skôr ako Beatles, tak som poznal Elvisa a Everly Brothers a takéto veci, ale len tak periférne som to vnímal, pretože som veril, že budem futbalistom. Alebo na Gunduličovej ulici sme tomu sa hovorilo tichá ulica, neviem prečo, tak v živote ticho nebolo a tam sa hral do kopca futbal. Ja som bol najprv brankár, som hneď ak som nastúpil dolu alebo hore dole. Hneď ak som nastúpil, som dostal gól a ten chlapec ma skoro zabil, čo ma tam postavil. Takže a takto nejak od bratov som mal. Ďalšia typická vec z tých čias je Gibsonka, gitara musela byť taká, jak mal Bill Haley a títo ľudia, no a to mal brat a to všetko ma tak ako pripravovalo na to, že keď ma raz Jano Baláš aj s Ľubom zavolajú na ten test, že jak som na to, tak budem vedieť to dôvodu. No ale tam v tej zostave boli takí ľudia, ktorí sú so mnou zvláštnym spôsobom spojení. Špiro Krutek. Špirov otec pracoval v MDKO s mojou mamou. MDKO, to je ďalšia vec. S ktorého bratom som chodil do školy. Áno. Takže jaká zostava sa vykryštalizovala? Jaká bola tá už pevná, ktorá... Špiro prišiel neskôr na scénu u nás, nie? Špiro bol tým takto. No. Aby som povedal, že my sme už začali cvičiť na tej Kominárskej a potom sa nejaký... Špiro bol taký, jak sa povedal, agent, jak dneska tých hokejistov, taký tí, čo furt vyhľadávajú tie mladé talenty, tak Špiro, keďže on nebol až taký... Šíber. Šíber sa to volal. No, on nebol až taký... Nie, on bol proste geniálny taký trúbkar, ale mal taký organizačný nos taký trošku predĺžený. No, a skrátka, on nás našiel, že my sme tak, my asi mal tušáka, že niečo z nás bude. A skrátka sa k nám prikmotril a hovorí, chalani, teraz nacvičíme a ideme na festival. No a
My sme ho posluchli a... To som nevedel, že on to vymyslel. On vymyslel, že išli sme na ten bratislavský bytový festival. Bytový festival, aha, no. Aha. Tak, lebo on už bol starý, skúsený harcovník. On hral, on hral aj v iných kapelách. Jasné. To bolo, však tam spieval aj Pali Hamel, to sa volalo Combo Lux. Áno. Sa mi páči, také, vždy ten názor. Počkaj, ste mali aj také fan kluby, také tie baby, lebo každá tá kapela mala také baby, ktoré čo, ja by som povedal, že ty si to určite zažil. Najväčší fan klub bol Korzo. Áno. Tam si došiel, áno. A tam boli všetci, aj fanklubáci, aj fanklubáci, aj potenciálne, aj odchádzajúci, všetci tam boli vždycky. Vtedy sme mali tak približne 16, 17, 18, 19. Čo ste si mysleli o sebe, že budete, keď budete dospeli? Ja som si predstavoval, že budem mať také ošuchané mešestrové sako, a že budem sedávať v esprese tulipán a budem fajčiť jednu od druhej, piť panaky a budem opravovať cudzie scenáre. MBčka dvojizbový byt. A budem šťastný. Ja sa priznám, že ja som pravdepodobne nemal predstavu, že toto bol v podstate, že sme sa na toto dali, mohol urobiť iba človek, čo si tieto otázky nekladol. Lebo viem, že ma raz jeden chlapík, jak tak roky pribudali, prekvapil, na námestí SMP otázku, počúaj, čo ty budeš robiť, keď budeš mať 40 rokov? A ja som pozeral, čo to som ešte nerozmýšľal. Pretože naozaj v tomto jobe, keď to mám tak nazvať, ako rozmýšľať vtedy o tom, že čo budem robiť, či bude modus, bola to nepravdepodobná vec, že by sa dalo hrať v 40-ke. A dnes mi to prípada komické o tom hovoriť, pretože to úplne inak všetko, ale čiže toto bola jedna hrať naozaj, akože profesionálne bol ten nezodpovedný krok ľudí, ktorí si nekladli otázky, čo budú robiť v budúcnosti. Jano? No, ja som vedel, že budem rastieť s tebou, tu nabudem rastieť tieto hlúposti. Ja som myslel, že si si hovoril, že ja budem v 60-ke mladý gitarista. Stalo sa. No tak ja som vtedy študoval na Vysokej škole muzických umení. Boli sme ešte 8, stále? Ešte stále vtedy. Boli sme 8 dramaturgovia a ja jediný som tvrdil, že ja asi nechcem byť dramaturg a jediný z nich som skončil ako dramaturg divadla. Taký je život. Sedíme tu štyria a môžeme si tak neskromne povedať takú dobrú myšlienku, že jedno, či vyhráš alebo prehráš, keď si vyhral. Veštiť mi skús. Budú kračiť ísť tak, čo ma čaká. Na nebo víš chodník či máka. Pohľad mi tvár, nech líce bločí. Zo siedmých čas veštiť mi skús. Drahá, ty všetko vieš, z krásnych snímok máš aj môj negatív. Drahá, iba ty smieš vidieť ma v súdne. Socializmus sa žil podľa štandardného scenára. Zmeny boli malé a zriedkavé. Na Silvestra sa ľudia bezstarostne opili. 1. januára sa prebrali z opice. Začali sa školské lyžovačky a plesová sezóna. Potom si rodiny podali žiadosť o devízový prísľub. Vo februári došiel v obchodoch toaletný papier a prišli mandarinky, ktoré mali byť na Vianoce.
V marci sa začali v Čedoku predávať zájazdy do Rumunska a Bulharska. Niektorí už stáli v rade deň predtým a noc prespali na chodníku. Tí, ktorí zájazd získali, si išli kúpiť nafukovačky. V apríli ľudia dostali alebo nedostali devízový prísľub. Tí, ktorí ho dostali, si podali žiadosť o vycestovaciu doložku do Juhoslávie. Tí, ktorí ho nedostali, si šli kúpiť zvyšný zájazd do Bulharska. V máji sa začali cyklistické preteky mieru. A koncom mája Bratislavská líra. V júni bolo vysvedčenie. Júl a august boli Česi a Slováci v Rumunsku, v Bulharsku a niektorí v Juhoslávii. V septembri sa začala škola a burčáková sezóna. Október bol mesiac Československo-sovietského priateľstva. Vo všetkých kinách sa hrali ruské filmy. V novembri sa vyhlásila anketa o Zlatého Slávika, ktorú potom v decembri vyhral Karel Gott. To už boli predodvermi Vianoce, nákupy, stromčeky, zháňanie kaprov. Na Silvestra sa ľudia bezstarostne opili. V roku 1987 vyhral Zlatého Slávika Meky Žbirka a socializmus sa otriasol v základoch. Ofio kapela a to všetko okolo, to bola taká zábavná minulosť. Ale ja viem, že ty si mal v sebe plno fantastických pesničiek a veľkú vôľu naštartovať svoju kariéru. Mal som tam jedno veľké šťastie, že som sa poznal s Jankom Lehockým. Že pre mňa bolo jasné, že kde tú pôvodnú tvorbu nájdem, a Janko vedel písať pesničky tak, že to naozaj, keď som to spieval, tak som mal pocit, ako keby som si to zložil sám. A ja som v tom 76. roku u Rolanda, niekde pred Rolandom, stretol Janka Lehockého, a to bol trojminútový rozhovor, a ten už sa týka Modusu. Keď ja som bol ešte člen kapely Offermana, rýchle sme sa stretli a hovorím: Janko, myslím, že prišiel čas, kedy by sme mali začať spolu robiť. A on, že výborne, prídi, teraz pôjdeme na Liru, hneď tam budeš s nami. A takto sa to upieklo za 3 minúty. Ja som odcestoval do Bazelu ešte. A tam som od Janka, ty si vieš predstaviť, jak vyzerá od neho kazeta, lebo samozrejme, dostal takú neuveriteľne pokrčenú poštu a tam bolo 6 pesniček, ktoré som sa naučil ešte ako člen Offermana, a potom som nastúpil do Modusu a myslím, že to bol ten taký najnovší príbeh Modusu už s Márikou. My sme spolu súťažili na Bratislavskej líre s pesničkou Čím viac máš. Bola výborná, len ma trápilo, že ten text išiel: čím viac máš, tým viac budeš chcieť, a ty si tam vložil ešte. A to čím neviem. Čím viac máš, tým ešte viac budeš chcieť. A to ma vždy tak hrklo. A to neviem prečo. Sa ti žiadalo toho slova? To neviem. Možno, že takto. Čím viac máš, tým ešte viac budeš. Možno, že takto. Áno, to je zaujímavá vec. Ja som myslel, čím viac máš, tým viac budeš chcieť. Áno. A ty si dal... Áno, tu sme u zaujímavého problému, že pravdepodobne som tam mal tú slabiku, a ako muzikant som si nevedel to predstaviť, tú melódiu bez nej, a tu sme u tej debaty, že textár a muzikant sa musia dohodnúť, či tam bude tá slabika alebo nie. A ja som to možno som to točil a ty si nebol v štúdiu a ja som tam vložil to ešte. Ja som zvyknutý, že keď to není dobre s tým, nebolo by to ani bez toho. Aha. Ale mrzelo ma to. Vypočujeme to. Máme to za sebou. Keď bol Modus uprostred najväčšej slavy, nikto netušil, že ty dozrieš do svojej veľkej solovej kariéry. Vtedy ste boli zázračné deti a sypali ste hity jedno za druhým. Sa zdalo, že ten zdroj je nevyčerpateľný, ale vnútri v kapele bolo vraj nejaké napätie. Ja sa domňam, že ten problém v Moduse vznikal tak, že ja som tam dotiahal Lácieho Lučeniča, a my sme v tom Moduse vytvorili takú akoby rokovejšiu bunku, lebo Láci to samozrejme cítil trochu inak, basa a viac gitarových piesní. Janko mal inú predstavu a samozrejme, že tá debata bola vždy úprimná a veľmi voľná, keď sme vyberali nejakú pieseň alebo ju nacvičovali, a Janko mal asi inú predstavu, že mal predstavu, že prinesie skladby, nikto do toho nebude príliš vrtať a nacvičíme to. A tu naraz s Lácim Lučeničom sme boli taká dvojica, že sme všeličo komentovali. A tomu mohlo liesť trošku Jankovi na nervy a ja som si to neuvedomoval. Každému chcem dať rovnaký priestor na vyjadrenie, lebo aj Dodo Šuhajda a Janko povedali, že bolo také napätie medzi tebou a Marikou, že ste si merali potlesky, že ste to vnímali to ako prestížne. Ja som Mariku nikdy takto nevnímal. To možno Janko tak vidí,
Ale, no, ale je fajn, že si to hovoríme. Nie. Skôr by som povedal, že... Janko s Marikou si merali čo. Tak Janka štvala jedna vec, ktorá naprosto, napríklad v Čechách sa to začalo prejavovať. Marika svietila. Však ja mám toľko zážitkov takých, možno odbočím, chlapík z Bonnie M, čo tam tančil. Však ten do mňa húčal celú bratislavskú líru, aby som ho zoznámil s Marikou. Marika bola na pódiu strašne vidieť. To bola osobnosť a my sme boli skupina Modus. A teraz sme dorazili, čo ja viem, niekde do mesta Louny a tam poriadateľ, pretože logicky uvažoval, napísal Marika Gombitová a skupina Modus. Na toto, keď videl Janko, tak bol z toho vytočený, pretože vnímal to naše pôsobenie ako skupina Modus. Čiže ak niekde niečo také bolo, skôr by som videl to v tom, že Marika bola naraz hviezdou a že sa vyrovnala ako značka skupine Modus, najmä v Čechách. Čiže toto si myslím, že bol niekedy problém na plagáte. Ale ja som problém nebol, pretože God sa ešte učil moje meno. A ja som sa vlastne, vzhľadom na to, ako ja som bol nejak, ako som vstúpil do pop music, ja som sa cítil byť členom skupiny. Ja som nemal tímový, tak... Vlastne to je moja solová kariéra je trošku nedorozumenie, lebo ja som vlastne, keby Janko neurobil ten krok, že si povedal, dosť bolo Mekyho aj Lučeniča, aj Duška Hájka, urobím si to inak, tak ja by som nebol solo spievať. Lebo ešte keď sme to na Slov koncerte presadzovali, tak už sme mali skoro vyrobený plagát Limit. Ale potom prišiel pán Gubáni alebo niekto povedal, čo to, to nikto nepozná, tam musíme napísať Miroslav Šbírka a Limit. A tak som sa ja narodil definitívne ako solový spievak. Zvláštny moc má chuť peňazí, striebornú sieť na lov snov. Zvláštnu moc má chuť peňazí, zvláštnu chuť má sladký kov. So mnou Laco Lučenič, konečne niekto originálny. Ty si najkrajší chlapec, najlepší gitarista, najpamätnejší pamätník. Prosím ťa, povedz mi, kedy a prečo ťa Meky Šbírka priviedol do Modusu? Počkaj, najprv sa spamätám z tejto spršky superlatívnej. Neviem, či ma Meky priviedol do Modusu. Ja aj do Modusu. Do Modusu ma priviedol. Pamätám si na jeden z impulzov a to bola... Mám pocit, že zrovna nejaká taká slovenská verzia pesničky Suzy, čo sa udialo niekedy už tak post po tej originálnej verzii a spievali sa tam vokály a ja som sa tam s nejakým nedopatrením som sa tam dostal a vlastne som spieval tie vokály aj ja a bol tam čo aj Miro Dvorský, bol tam samozrejme Meky a Meky ako vždy hral Beatlesy a ja som ako vždy dal druhý hlas. A zistili sme, že to nejak ide. Že to ide k sebe. Áno. Vraj ste tam vytvorili takú malú frakciu, ktorá Janka Lehockého netešila. Meky to tvrdí. Neviem, či to je... Bola to istým spôsobom frakcia, lebo tú frakciovitosť vlastne vymedzoval nejaký názor na hudbu, alebo čo, ktorý bol samozrejme pri najmenšom v tých časoch bližšie k Mekyho názoru, pretože ja som bol tiež úplne od neho nezávislý anglofil, aj keď nie s takými koreňmi. A tým pádom to má úplne logické vysvetlenie, mm-hmm. že vlastne my sme boli tí Beatlesáci postavení v tomto prípade oproti tomu rhythm and bluesovému, Ray Charlesovskému. Veľmi dobré vysvetlenie. Áno, rozumiem tomu. Ale to bolo na tom moduse senzačné. Že bol taký pestrý, plastický. To býva väčšinou.
Keď o tebe hovoríme s Rastom Piškom, tak on hovorí, že keď prišiel do Martina Modus, tak on sa pozeral iba na teba, že ty si tam žiaril, že ty si bol také stelesnenie toho Big Beatu. A je to pravda, škoda, že rozhlas nemá obrazovku, lebo ty nezanedbávaš ani tú vonkajšiu stránku. Máš to vymyslené? Máš to nejak pomenované, ten štýl? Určite si všetci všimli, že som skromne zostal ticho, ale ja som bol týmto postihnutý odjak živa, pamätám si, keď som sa učil hrať, tak ja som sa zároveň učil aj vyzerať. Ja som sa pozeral pred zrkadlom, že ako vyzerám s tou gitarou. No, samozrejme. Prvé, čo mi vadilo, lebo pamätám si, že vadilo mi to aj pri tých zopár príležitostiach, čo som mal možnosť vidieť kapely, dajme tomu zvonku, niekde na rakúskej televízii. A keď má niekto vysoko gitaru, tak ma to hrozne štvalo, si pamätám. Mal si nejaký vzor? Mal som vzory odjak živa. Beatles, Stones a Kings. Mhm. Ale myslím si, že to oblečenie bolo také trošku... Oblečenie začalo v polovici 60-tych rokov, keď prišli také kapely, ktoré... Vtedy to tak trošku preniklo do tej muziky, lebo dovtedy to určovali Beatles a boli to obleky a spojené s tými účesmi, ale potom sa to tak rozišlo do takých subkulturálnych záležitostí, tak. Celé to umenie a podľa toho vyzerali aj tieto záležitosti a už boli dvojfarebné nohavice prešívané a podobné veci. Ale Mäky zostával stále pri tom istom chalanskom oblečení. Že ty si mu nieký nepovedal, že Mäky, mal by si si niečo dobre kúpiť. Ja som vždy hovoril Jožovi Ražovi, musíš mať také tričko, že keď si ho vyzlečieš, tak za sekundu ti ho niekto ukradne. Nie, že tam zostane ležať 14 dní. To je veľmi ucelená filozofia, ale pritom Mäky je taký typ. On je fakt, na ňom to anglické je, pretože on je ako Ray Davis. Ray Davis, to je líder skupiny Kings, ten tiež nikdy nepotrebuje. On je typický Englishman, presne. On je Angličan. A tiež sa vlastne oblieka veľmi skromne a stále je to on, vždy oblečený úplne nenápadne. Hm. A nejak to k nemu sedí. A veľmi nápadný, nenápadný muž. Je pozoruhodný svojou nenápadnosťou. Tak. Laco, ty si vynikajúci instrumentalista, spevák. A jeden čas si bol Mäkyho producent. Dal si Mäky povedať? Ako kedy? Lebo Mäky je trošku ako voda. Je čiže ako dá voda? Sa do ňoho vrtať, ale keď vytiahneš... On sa zatvorí. Je to presne tak. Ale našťastie život donáša všelijaké situácie. Mali sme také srandovné všelijaké dobrodružstvo, ako jedno by som nazval, že tempová mánia. Nahrali sme pesničky, a Mäky sa jedného dňa, neviem, bola zlá konštelácia hviezda, alebo čo, sa rozhodol, že všetky sú pomaly. Áno. Tak teraz čo? Tak, zrýchliť. No, rýchlejšie ako zrýchlenie bola ešte stále debata presvedčiť ho, že ne. Ešte stále to trvalo kratšie. Áno. Ty poznáš Mäkyho ako málo kto. Čo by si povedal, že sú takého najväčšie plusy? Aj ľudské, aj spevacké. Toto je zaujímavá vec, že napriek tomu, že vychádzajúc z tých našich vzájomných pozícií, teoreticky by sme si mali byť dosť blízky. Mm-hmm. Nepoviem veľmi blízky, ale dosť blízky. Ale Mäky je aj ten typ, ktorý k sebe nemám pocit, že niekoho pustí. Tak, áno, to je zaujímavé. Ja sa tiež netrhám a tak nám z toho vyšiel. Čiže taký na pivo drobný ste paradox. Nechodili? Nie. Ani na dovolenky, ani nič. Na dovolenke sme boli raz, to bolo také... Ale to sme neboli, my sa tam stretli. To sme boli, nie, toto sme presne nepestovali a v podstate sme žili každý svojím životom. Ja som sa tiež netrája, tiež nie som až taký typ, že potrebujem chodiť v kolektíve niekam a vôbec. A okrem toho, väčšina toho času bola muzikantsky tak intenzívna, že to bolo vlastne jak ubytosť, že však hurá. No, najlepší som rád, že ťa dôvod čo? Na kamaratenie sa je spoločná práca. Áno. Ja ťa poznám, ani si nepamätám, že by som ťa nepoznal. A považujem ťa za najmilšieho a najslušnejšieho človeka v branži, ktorý každému vyhovie, každému pomôže. Nebolo to trošku na úkor vlastnej kariéry a tvorby? Že nepomáhal si trošku priveľa? Skráťme to. Bolo. Mne sa páči, že keď vidieš na pódium, tak si krutý gitarista, lesklý showman. Ale v civile si strašne milý, príjemný chalan, žiješ úspešne dva životy, súkromný a showbiznisový. Prosím ťa, neprestaň ani jeden. Ďakujem, že si prišiel. Budem sa snažiť, veľmi pekne ďakujem aj ja tebe.
z tvári, krajšej tváre nie. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. So mnou Rasťo Píško. Rasťo, vitej. Ďakujem, dobrý deň. Volám si sem ľudí, ktorí boli v moduse alebo tesne okolo neho, ale potrebujem niekoho, komu verím, kto je môj kamarát a má odstup a nadhľad. Ako to celé bigbitové mrcasenie vyzeralo tam od vás, Martina? No ten modus, keď som ho ja zaregistroval, to myslím, že to bolo po prvej bratislavskej zlatej líre, po úsmeve, tuším, že to bolo v roku 77, tak to bolo pre nás zjavenie a hlavne to bolo neuveriteľné, že hneď za týmto hitom nasledovalo množstvo ďalších. To boli Dievčatá, to bolo Slnko a dážď, Veľký sen mora a my sme vtedy, alebo ja som chodil na zábavy, pretože u nás neboli diskotéky, respektíve ja som vyrastal na dedine a čo bolo úžasné, že tie dedinské kapely, také tie Premeny, Nektár, tie názvy, čo viem, z Veľkého Čepčína, zo Žabokrek, áno, tí sa to okamžite naučili a hrali tieto pesničky a my sme ich podplácali všelijakými 5 korunami, 10 korunami, aby sme tie devčatá na tie slaďáky mohli vziať do tanca. A mal modus koncert u vás niekde v okolí? Bol si? Mal, to bolo v roku 1980. Bol to vypredaný Martinský amfiteáter, ktorý je veľmi veľký. Predpokladám, že tam bolo najmenej 10 tisíc ľudí a bolo to úžasný úspech. A hneď za tým, myslím, nasledoval muzikál Smoliari, kde teda Meky nehral ani Marika, ale spievali tam pesničky Kamilové a modusácké. Takže to nasledovalo veľmi rýchlo za sebou a bol to veľký úspech. Nás ten modus naozaj očaril. Slovenský showbiznis bol vždy taký vreckový rodiny, najmä v Bratislave, veď to boli všetko naši kamaráti. Zišli z podia a hneď čau, ideme na panáka. Aké to bolo tam u vás? Keď ten modus bol v Martine, tak samozrejme bývali v hoteli Turiec. To bol jediný slušný hotel v Turcii a to sme vedeli, že jednoducho musia výjsť na tie raňajky do kaviárne, aj keď sedeli trošku bokom, mali stôl, ale jednoducho sme ich mohli vidieť, šiahnuť si na nich, ísť za nimi, dobrý deň pán Žbírka alebo Marika, nemohli by ste nám dať autogram a oni s radosťou nám ten autogram dali. Koľko si mal rokov vtedy? V tom 80. som mal 18 rokov. To už si bol dosť veľký. Áno, áno, to už som žil. Každý si našiel v tom moduse svojho. Niekto mal rád Janka Lehockého, niekto Mariku Mekyho. Ty si si koho vybral z nich? Priznám sa, že mal som všetkých troch veľmi rád, ale najviac ma upútal Laco Lučenič, ktorý vyzeral úžasne fantasticky na tom javisku. Áno, áno, s gitarou, s tou čiernou hrivou, šticou. To bol človek, na ktorého sa sústredovala pozornosť. Meky je v osobnom styku veľmi milý, príjemný, slušný človek, ale vymyslel si dobre tú postavu toho Angličana na Slovensku. Áno, áno. Myslím si, že to funguje. Nemá nikto podobný imidž ako Meky. Naozaj za tých 40 rokov, alebo koľko vnímam ten slovenský showbiznis od chlapca. A nemení to. Áno, nemení to a stále to je také, stále to sedí. Ja si spomínam, takú pesničku mal kedysi Nemoderný chalan. To je, on je chalan a nie je taký konzervatívny chalan. To je úžasné. Rasťo, ja som ťa poprosil, či by si napísal Mekymu list. Vážený pán, oni Meky Žbírka.
Úvodom nášho listu vás pozdravujeme a oznamujeme, že zatiaľ, čo moslimovia chodia na púť do Meky, nám Slovákom vyhráva Meky na každej púti z domu do krčmy aj domov. My si vaše pesničky, pán Meky, spievame každý deň. Napríklad Fero, vždy keď ide Zubarovi, tak si spieva Čo boli, to preboli. A Jožo, keď nemôže trafiť domov, vyspevuje Zažni aspoň kúsok sviece. Koškár Gabriš minule celý týždeň spieval Nechodí, stále nechodí. Pričom mal na mysli vianočný príspevok pre dôchodcov. A keď už peniaze prišli, celá krčma spievala Každý deň budú vraj Vianoce. Skratka, vážený pán Meky, vaše piesne nás prevádzajú celým životom. Meky, ty čo na to? Tak, samozrejme, že tieto veci ma mimoriadne tešia, že ma poznajú aj v Hornom Výplachu, lebo ja som sa dopočul, že tam je jedna fantastická koncertná sála. Jedna z najlepších v bývalom Československu. To je niečo ako Carnegie Hall v New Yorku, alebo ako Cavern Club v Liverpoole. Volá sa to, tuším, Výplach Paradise Snow. A ja sa tam chystám na svojej vianočnej šnúre. Takže, priatelia, teším sa na vás v Hornom Výplachu. Váš Miloš Bíro. Pod hladinou spí kamen tvár a testament v nehybnom tieni riad. Čas zostal tu stát, očami hviezd sa díva kvet tej hĺbke je niečo znám. Počúvali ste tretí diel verejných tajomstiev o Big Beate a skupine Modus, Mekym Žbirkovi a s ľuďmi z jeho života. Pokračovanie bude patriť Marike Gombitovej. Scenára rozhovory Boris Filan. Na stretnutie o týždeň sa teší Ľuboš Černák. Pamätajte si, život je najkrajší pri obzretí, ale žiť ho musíme smerom dopredu.